Rado, tak tento dôležitý zápas sa pre vás vyvíjal dobre, po tvojom gole ste viedli 1-0, čo sa napokon stalo, že ste to nezvládli a prehrali ste 2-6? No, myslím si, že sme veľmi dobre začali tento zápas. Ako si povedal, strelili sme prvý gól, potom prišli zbytočné vylúčenia. Bolo ich veľmi veľa tento zápas a super ich zahral veľmi dobre a v podstate v nich rozhodol zápas. Vlastne naozaj Žiar už otočil v prvej tretine, potom v druhej prišli ďalšie 3 góly a bolo to také rozkuskované, strašne veľa vylúčení, takže nedostali ste sa ani do tempa poriadne. Presne tak, že je to niekoľký zápas, čo vlastne sme hrali najmä vonku a bolo tam dosť veľa vylúčení a je ťažké sa dostať do tempa. Ešte nám tu pridali aj tie reklamné pauzy a fakt niekedy človek fakt dlho čaká na to striedanie a keď do toho dáme tie fauly, tak v podstate ťažko nejaký úspech v tom zápase spraviť. Ako nováčik ste relatívne dobre vstúpili do súťaže, ale teraz prišla tretia prehra v rade a razom to je zóna ohrozenia, aj keď po 9. kole asi ešte nie je dôvod na žiadnu paniku. Ja by som to vôbec akože tragicky nevidel, pretože doma sme hrali zatiaľ iba 2 zápasy. Jeden bohužiaľ bol kontumovaný a na to, že 9. kolo sme hrali doma iba 2 zápasy a to jeden s Prešovom, jeden so Žilinou, takže s Prešovom sme vyhrali. Takže verím tomu, že najmä doma akože tie body pozbierame a ďalšie kolo, keď sa to otočí a budeme hrať viac tých zápasov doma, tak pôjdeme aj v tabuľke hore. Ty si v podstate prišiel do Rimavskej už tesne pred sezónou, keďže rozbiehal si prípravu v Topolčanoch. Ako sa zrodil tvoj príchod do Rimavskej a ako si sa udomácnil v tíme? Tak ja som bol s manažérom klubu Mišom Slovákom v kontakte už v lete a potom ako to v Topolčanoch nevyšlo podľa predstav, tak som ho kontaktoval a prebehlo to v podstate, rýchlo sme sa dohodli. Ako držiteľ 2 titulov zo Slovenskej hokejovej ligy si sa sem vrátil po 4 rokoch. V lete v rozhovore si hovoril, že vieš, čo ťa čaká, že aj vo Francúzsku si ako tak sledoval výsledky a zápasy, tak akými pocitmi si sa vrátil a naplnilo to tvoje očakávania? Naplnilo zatiaľ, môžem povedať, že na pocit liga šla určite hore. Akože zápasy do rýchlom slede, to je trošku nezvyk pre mňa, lebo som v Francúzsku sa hral jeden zápas za týždeň a potrebujem, alebo pomaly si na to ale isto zvykám a toto je na tomto fajn, že sa hrá veľa zápasov. To ma baví, no len potrebujeme zbierať nejaké body a vyhrávať a bude to veselšie potom. A ako ťa prijali chalani v Rimavskej Sobote, koľkých si tam poznal a ako si sa udomácnil v tíme, čo hovoríš možno na súhru v útoku? Myslím si, že chalani ma prijali v pohode. Je tam dosť chlapcov aj zo Zvolena, ktorých som poznal už predtým, či už zo Zvolena alebo z pôsobenia aj na východe. Takže dá sa povedať, že väčšiu časť mužstva som poznal ako v týchto Polčanoch, takže toto bolo pre mňa fajn. Čiže táto aklimatizácia prebehla rýchlo a som tomu rád, že som tam. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne.